Čaute, čaute. Dnes nevaríme nič, ale máme navarené. Dnes otestujeme McDonald's a ich syrovú sezónu. Jeden je Swiss King, druhý je Cheese King a ten tretí len obyčajný syrový. Začneme tým obyčajným. To je vlastne len obyčajný syr v žemli. Už nebude taký naťahovací ten syr, lebo kým som sem došiel už asi vychladol. Dám si ho na poli. No, taký obyčajný, nič moc. Je tam len vlastne tá tarka, šalát a syr, nič viac tam nie je. Nie je zlý, ale nič moc. Tá omáčka je trošku dokysla. Šalát obyčajný. Stal 2,70. Neviem, že je zlý, ale ja si vlastne kúpim. Teraz ideme na Swiss King. Ten je už väčší. A je tu tá zemiaková placka, čo nechápam, prečo dávajú do žemle ešte placku. Keď si ho rozrežeme. Žemľa, taká slanina je na vrchu. Omáčka. No, ten už vyzerá lepšie. Slanina. Vyzerá dobre, nachutnané. Meso klasika, chutné, hovedie, ale tiež nič extra. Omáčka je dobrá. Tiež trošku nakyslo. Ten burger stojí 7,40. Tretí burger, Cheese King. A ten sú najviac zvedaví. Vyzerá byť nadúpaný. Dáme si ho na poli. Žemla tiež na vrchu, syr, slanina. Máme tu mäso, syr, slanina, šalát. Chutnáme. Omáčka neviem, či bude taká istá, jak v tom Swiss Kingu. Je asi rovnaká omáčka, neviem najisto. Tento mi chutí viacej. Tento stojí 7,40. Čiže toto boli tie syrové hamburgery z McDonaldu, na ktoré sme sa pozreli. Odporučiť môžem
aj Swiss King, ale hlavne ten Cheese King, ten mi chutil viac. Keď si ho dáte s veľkým McMenu, s hranolkami a s pitím, máte aj o obed postarané určite. Všetko, majte sa, čau.